Zmena nastala v organizácii dopravy na jednej z obchádzkových trás. Nebude už možné odbočiť z Potočnej ulice smerom na námestie. Bude možné odbočiť iba na Partizánsku ulicu, kadiaľ bude vedená aj obchádzka. Dá sa odbočiť pri Slovane a dole po 29. auguste na námestie. V čase nášho nakrúcania bola táto zmena aktuálna iba pár hodín. Vodiči, ktorí chceli prejsť cez Partizánsku ulicu smerom k námestiu, zostali nemilo prekvapení. Dopravná značka zákaz vjazdu umiestnená pri lekárni ich donútila urobiť otočku a prejsť do mesta buď z druhej strany Potočnej ulice alebo po ulici 29. augusta. Toto obmedzenie bude trvať minimálne 2 týždne. Dôvodom je, aby sa zbytočne nepredĺžila rekonštrukcia cesty pri námestí. Bude sa teda rekonštruovať v oboch smeroch. Všetky zmeny dopravy súvisiace s rekonštrukciou námestia majú nielen uľahčiť prácu robotníkom a dať im priestor na realizáciu projektu, ale hlavne zaručiť bezpečnosť obyvateľov mesta. Takmer polovicu už máme za sebou. Vydržali sme to už 2 mesiace a dokonca zostávajú ešte 2. To dáme, nie?